Jednou z najväčších výhod skeneru FreeScan Omni je multirežimové skenovanie. To znamená krížové čiary, paralelné čiary, single line a infračervený mód. Pre skenovanie veľkých polí zvolíme skenovanie krížovými čiarami, ktorých je 93 a naberáme až 7,6 milióna bodu za sekundu. Ak potrebujeme detailnejší výsledok alebo skenovať nejaké menšie prvky, použijeme 25 paralelných línií. A nakoniec, ak potrebujeme zaskenovať nejaké hlboké otvory, diery, rebrá a podobne, zvolíme iba jednotlivý laserový lúč, kedy sa vypne jedna kamera a snímame lepšie práve tieto prvky. Samozrejmosťou pri rade FreeScan je aj parciálne HD skenovanie, to znamená, že vybratú časť objektu môžem zoskenovať s vyšším rozlíšením, ako som skenoval ostatok projektu. Ak potrebujete napríklad zosnímať detailný text na nejakom odliadku, raznici alebo podobne, tak je možné zoskenovať celý objekt s nižším rozlíšením a následne zvoliť parciálne HD rozlíšenie na miesta, ktoré potrebujeme. Častým problémom pri skenovaní býva skenovanie tenkých plechov, najmä nejakých výrezov, výlistkov a podobne. Aj na toto myslel FreeScan Omni a má mód AI skenovania, kedy oskenujete výlisok a priamo vám ukazuje jednotlivé geometrické útvary na skene. Ja ako človek, ktorý používa 3D skenery takmer denne, oceňujem najmä jeho veľkú variabilitu, rôzne laserové módy a možnosť používania bez počítačov.